SKC Foundry je malá zlívareň v Štúrove, ktorá sa začala stavať v roku 2015 a v roku 2016 sme odliali prvé odladky pre nášho prvého zákazníka. Sme súčasťou Condals Groupu, ktorá je rodinná firma založená v Manrese, súčasťou Katalánska, nedaleko od Barcelóny. Hlavnými našimi produktmi sú brzdové strmene a brzdové držiaky. V 95% vyrábame pre automotív, potom máme ešte nejaké súčiastky pre železnice. Sme certifikovaní ISAMI 9000, IATF, potom máme certifikáciu na ISO 14000, čo je v rámci Envira, a potom na BOZP 45000 jednotku. Vašim študentom by som odkázala jednu dobrú radu, ktorú som voľakedy počula ešte za mladí, že to, že človek má ešte svoj pohárik vedomostí, tak povediac prázdny, nikdy nie je negatívom, ale pozitívom. Keďže firma, pre ktorú pôjdete robiť, si ho môže naplniť, čím len potrebuje.